Ale ja chápem na druhej strane, že prečo sa to vlastne takto deje v takom turborežime, lebo im padol svet a oni teraz si myslia, že ešte ustoja tú dieru v tom Titaniku a že to nejak ako udržia na hladine. Ako evidentne to neudržia na hladine, lebo poďme teraz do EÚ, tak už aj tam sa ozývajú silné hlasy napríklad za zrušenie Green Dealu. A už to Babiš otvorene povedal na tom stretnutí v Patriotov v Španielsku, že musíme zrušiť Green Deal a pamätáte si, že ja som založil tú medzinárodnú alianciu za zrušenie Green Dealu a aj Babiša som oslovil, teda nech to podporí a chvála Bohu za to deje. Každý racionálne uvažujúci politik, odborník, energetik, konzument, obchodník, dealer, aut a tak ďalej vie, že Green Deal treba zrušiť. Takže je len otázka tvrdohlavosti Lajenovej a niektorých z tých komisárov, že na tom trvajú, plus otázka samozrejme zárobku. A ťažko si teraz niekto prizná, že toto je úplná hlúposť. My sme na ňu vyhodili desiatky miliard eur a zbytočne. A toto je súčasť toho sveta, ktorá sa im rúca. Rúca sa im svet 76 pohlaví ďalej. Rúca sa im svet svojvoľnej tranzície chlapca 12-ročného na dievča a naopak. A celý tento svet sa im začína drobiť pod rukami a rúcať. Plus teda, čo je najhoršie pre nich, je strata príjmu. Hej.